Ježiš, Lila. Kto si to dobrodku? No. Takže čaute, vítajte v dnešného videa. Sme tu s mojím hafonkom, je to Lilinka, Poinka. A má tu takéto dobrodky, je to zmeško. A toto je prekážková dráha. Lenže potom to sa bolo ísť. Ale čo mi neurobila? Pre balíček. No. Ja to nezniem. Lila. Dokola ne. Ty si strašná. Ona sa to má častie popravde, ale nás nezaujíma. Je to aj tak skoro. No, poď sem. No dobrá, Lilka. Ona to strašne rýchlo zje. Ona si to zjedla. Nechaj ten sačík. Uvidíte, mačko. No. Tancuj, Lilka. Tancuj. Volá sa Liliana, nechaj mi ten sačík. To je môj, iba môj. Dobre? Ľubím ťa. Čo? Au, Lilka. Ty kakas. Ona mi už ide po ruke, už ma kúša, už tak to je. No. Hop. No. Čo? Dal by si? Ne, to nechaj. No. No, čo robíš? No. To musím zavrieť, aby si to nejedol. No, si tu? Zase? Dobeš? Tam to je. Ja mám času dosť. Kudne chodia okolo mňa, to je jedno. Ja ti nepomôžem. Čo? No? Čo je? No čo je, Lila? Chceš to? No, nič to nedám. Chceš to? Chceš to vážne? Jak to chceš? Ja nič nemám. No hop, Lila. Vážne? Chceš to? Ešte, čo robíš sa zvuky, Lila? Si nažraná? Mám na vás, poďte. Dáme to na posteľ. Chvíľku je tu necháme. Nechaj to! Miakacina. No, dobre. Dáme to sem. A teraz dáme. No čo? No? No čo? Máš ma rada? Lilka? Počkaj. Ja mám všetkých Angry Birds. Ja som to zatvorila, aby som nevidel. Tam je škola. Zdrajte, máš ma rada? Ty mali mu furt, pozrite, hráme golf, hop. Už si to zjedla? Ježiš, neviem, kam sa to hodila. Nekusni ma. Lila? Mali mucho. Lilka. Lilinka. No, poďme. Není tam nič. Ja mám dve izby, toto je jedna izba. A tam je druhá. Jaj. Jo.